Hľadáte moderný, štýlový a spoľahlivý crossover nielen do mesta? MG ZS Hybrid Plus vás určite prekvapí. Moje meno je Matúš a dnes si spoločne predstavíme práve tento model a poviem vám jedno tajomstvo: má spotrebu 5 litrov. Dizajnovo spája nové ZSO eleganciu a športový štýl. Tohto je jasným dôkazom predná maska, ktorá už prináša tie tradičné prvky značky MG, ktoré poznáme aj z väčšieho modelu HS, a zároveň celková tá predná časť je doplnená o vynikajúce Full LED svetlomety, ktoré sú aj funkčné, pretože v noci svietia naozaj vynikajúco. Elegantný, ale zároveň aj praktický dizajn sa nám prelína opäť aj do zadnej časti, kde nájdeme aj Full LED svetelnú techniku a taktiež aj objem kufra na úrovni 440 litrov. Čo sa týka exteriérových prvkov, tak vyberáte si z diskov kolies, ktoré majú rozmer 16 až 18 palcov, sú to 3 dizajny, a zároveň si viete vybrať jednu zo 7 farieb a poviem vám, že tá Emerald Green je naozaj krásna. Pod kapotou nového ZS sa nachádza rovnaký zázrak, aký nájdeme v prípade modelu MG3, takže hybridný systém Hybrid Plus. Ten kombinuje benzínový štvorvalec s elektromotorom a s batériou s kapacitou 1,83 kWh. Zároveň tento model prináša prvú trojstupňovú automatickú prevodovku vyrábanú v sériovom štýle a výsledkom tohto všetkého je výkon 145 kW, takže v prepočte 197 koní, a výborná spotreba na úrovni 5 litrov na 100 km podľa meracieho cyklu VLTP. Interiér nového ZS budí veľmi príjemnú atmosféru a dotvára taký fajn pocit z jazdy, a celkové rozloženie displejov a ovládacích prvkov sa mi z portfólia MG páči práve v tomto modeli asi najviac. Je tu veľký displej infotainmentu, podporuje Apple CarPlay, ale aj Android Auto, sekunduje mu virtuálny kokpit, čiže všetky podstatné informácie máte na dosah očí. Páči sa mi vypracovanie tejto kabiny a dizajn multifunkčného vyhrievaného volantu. Vyhrievané sú aj sedadlá, máte tu dostatok odkladacích priestorov, kam si viete dať fľašu alebo nejaké drobnosti, a taktiež veľkým pekným dizajnovým prvkom je stredový volič automatickej prevodovky. Zadný rad sedadiel prekvapí priestorom aj pre vysokých pasažierov a rodiny s deťmi ocenia kotviace body Isofix. Celkový rodinný aspekt tohto modelu je na veľmi vysokej úrovni, rovnako ako celkové spracovanie kabíny. Nové ZSO, rovnako ako všetky modely MG, majú v sebe zakomponovaný balík MG Pilot, čiže asistenčný balík, ktorý zvyšuje bezpečnosť vašej jazdy. V štandardnej výbave nájdeme množstvo prvkov, takže vyťahujem telefón, lebo je toho skutočne mnoho, a napríklad tu nájdeme upozornenie na čelnú kolíziu, automatické núdzové brzdenie, aktívny lane assist, núdzové udržiavanie v jazdnom pruhu, upozornenie na ospalosť, obmedzovač rýchlosti, ale aj adaptívny tempomat, sledovanie mŕtvého uhla, asistent pre križovatky, ale aj asistent pre zmenu jazdného pruhu. Jednoducho strašne veľa prvkov, ktoré vám tu vypíšeme, a my ideme jazdiť. Nové ZSO je skonštruované tak, aby dodávalo vodičovi pohodlnú jazdu a zároveň bezpečnú jazdu. Podvozok je veľmi príjemný a zároveň tuhý v zákrutách, čiže náklony karosérie sú pekne eliminované, ale prechody cez nerovnosti sú veľmi komfortné. Čo sa týka dynamiky, máte tu ten hybridný systém, čiže odozva na plynový pedál je absolútne fantastická a pripojenie sa či už do križovatky alebo na diaľnicu nerobí vodičovi absolútne žiaden problém. Zaparkujete s týmto autom všade, nakoľko má kompaktné rozmery, a máte tu pomoc či už parkovacích senzorov alebo 360 stupňovej kamery. Zároveň odlučnenie kabíny je na veľmi vysokej úrovni, takže akustický komfort a celkový komfort na palube, či už pre vodiča alebo posádku, je veľmi fajn. Nové ZSO štartuje na sume 23 990 eur, za Metalizu si priplatíte 600 eur, ale 7-ročnú záruku máte už v cene. Prečo si vybrať Auto Impex? Garantujeme vám profesionálny prístup, najširšiu ponuku na trhu, výhodné ponuky financovania, ale aj servisné služby a zároveň najlepšiu cenu za vaše staré vozidlo. Ak si chcete ZSO vyskúšať, napíšte nám do komentáru testovacia jazda a my vás čakáme v Trnave na Trstinskej ceste 28. Prajem vám pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.